Tak, vítajte u môjho občasníka z World of Tanks. Dneska si zahrajeme s poľskou líškou. Normálne tam používam ako vybavenie ventiláciu, stabilizátor a nabíjak, ale teraz som sa rozhodol, že budem pozorovateľ. Nepriateľský tím nemá žiadneho skauta, prieskumníka. Má tam miel, ktorý môže hrať úlohu toho skauta, ale ja sa vynasnažím nasvietiť pre svoj tím. Tak ideme zhruba do kriakov v priestore E3 a uvidíme, čo sa bude diať. Tak opatrne do kriakov, tam sme nasvietili 68 typa, strela nevyšla, nepriateľ už vie, že som tu ale nejako mi tu vôbec nevadí. Zhasol som a ideme naspäť. Tak, zase som ich nasvietil. Nejaká malá asistencia tam bude, dúfam. Tak, už 1200. Asistencia, pozorovací veliteľský systém sa oplatil v tejto hre. Najmä keďže nemajú žiadnych skautov. Skúsime jednu na typa 68, nevyšla. Tam je prototypo, ten mi dal zbraň, zaliezame za horizont. Skúsime mu tú ranu vrátiť. Tak, vrátili sme mu, ale aj on nám vrátil. Aj druhú. No, už to nevyzerá pre nás dobre. Tak, do kupolky možno? Nevyšla. Tak, ale nemám veľa bodov na svojom zdraví a tak sa stiahneme. Škoda, že to nebola moja asistencia na toho typa 68. Tak, typ 68 asi ide tou úžľabinou vpravo dole a tak sa snažíme zacúvať zakryky a dúfam, že pozorovateľský veliteľský systém nám ho umožní aj vidieť cez stromy. Tak, čo teraz? Zvalíme si tento strom. Možno, že sa nám tu v budúcnosti zíde na prototypa. Nemáme žiadnu strelu. Nevieme nič o typ 68, ale predpokladám, že skôr či neskôr vylezie z tej užľabiny. Zvalíme si strom. A tam je, zalezníme za kriaky, domeriame. Tak, druhá strela, 2700 asistencia, celkom slušné na tento priebeh hry. Stav je 3-3, prehrávame o 1000 bodov. Tak, čo ďalej? Prototypo 6 je za múrom tohto hradu. Neustáva nám nič iné ako vyčkávať. Zdravotne na tom nie som práve najlepšie. No, objekt 704 sa hrdinsky rúti dopredu. Neviem, či mu to vyjde.
Ne, nevyšlo. Tam je miel, ten ho zničil. Tam je BZ 176, tak to bola pekná rana na BZ 176. No a čo teraz? No, Type 68 zahynul, čo je veľmi dobré. Dúfam, že sa nám priestor potom otvorí na pravom krídle. Ten miel tam je nebezpečný a mi nedovolí, aby som sa presunul ďalej. Možno neskôr. Tam je miel. Takže 6. A bodovo sú na tom zhruba rovnako. Miel domieloval, čo je veľmi dobré. Skúsime sa teraz pozrieť trošku doprava. Skúsim ísť na tú istú pozíciu, kde som aj bol. Ale tam som spozoroval korytnačku a to okamžite cúvam. Vďaka výfuku, teda tlmiču výfuku, ma korytnačka nespozorovala. Tak sa cúvame do kriákov, nejaká malá asistencia. No a čo teraz? Nie, ideme hrať bezpečne. Keby som bol na tom zdravotne lepšie, tak pôjdem dopredu na toho prototypa. Tam vidím škorpióna. Budem mať strelu? Nebudem. Trošku nebezpečný presun tu na... Ale posádku mám 100% natrénovanú na kamuflážu tankov. Ten samotný tank má tiež slušnú kamufláž. A mám tlmič výfuku. Tak, skúsil som to a vyšlo to. No a teraz čakáme, čo sa bude diať. Stav je zhruba vyrovnaný. Čakáme. Tam je prototypu. Tak, pekná strela. Ani ma nespozoroval. Navyše aj nejakú asistenciu som mal. Dobre. Tam skúsim takú propagačnú strelu vystreliť. No a samozrejme vtedy sa Škorpión G objavil a už som ho nestihol. Tak tam ide Škodovka. Jedna strela do nej vyšla. Ďalšia. Nie. Asi bude za budovou, čo tam je. Trošku sa presuniem dopredu, aby som videl cez kriaky. Tam je a zahynul. Škorpión G tiež zahynul. Už vyhrávame, takže relatívne by to už asi nemal byť problém. Čo sa týka mňa, idem dopredu po tejto strane, lebo predpokladám, že Kari a Indian budú na druhej strane kopca. A tak dúfam, že ich nasvietím pre náš švédske TDčko, pre náš švédsky stíhač tankov a budem mať z toho nejakú asistenciu. Tak, tam je jedna.
Kam je Kari? Ďalšia asistencia. Kari. Dúfam, že mu jednu strelu ešte dám. Tak. Dali sme mu jednu. Dúfam, že ho niekto dopne. Dopol, zase nejaká asistencia. Takže 4500 asistencia. 2000 nastrieľané. Ešte tam je korytnačka. Dúfam, že aspoň jednu alebo dva si dáme do nej. Musíme domeriať. Krásna strela do zadku. Tak, možno, že ešte jedna do boku bude. Hej, výborne. Tak. A je tu víťazstvo 2600 nastrieľaných a 4600 asistencia. S pozorovacím veliteľským systémom. Bola to síce iba prvá trieda, lebo som nemal žiadne zničené tanky na svojom konte, ale aj takto s netradičným vybavením sa dá celkom dobre zahrať. Majte sa krásne.